Po nedávnom predstavení Jogy 13 si dnes na Lenovo-blogu.cz predstavíme predprodukčný kus menšej verzie Jogu 11, ktorá je telom notebook a dušou tablet. Yoga 11 má ARM procesor NVIDIA Tegra, a teda tabletové komponenty, so špeciálnym Windowsom RT, určeným pre tablety. Ako si môžete sami všimnúť, je vzhľadovo totožná s Jogou 13. Povrch je matný, nepriťahujúci od tlačky. K dispozícii je v dvoch farebných prevedeniach, sivej a takejto oranžovej. Pevnosť jej prevedenia je vysoká. Veko sa nepohne ani pri vysokom tlaku. A opierka zápestia je na tom podobne. Mierny prehyb je viditeľný v pravej časti pri vysokom tlaku. Mobilitu zaisťuje nízka váha a tenkosť iba 15,6 mm. Opäť tu vidíme revolučné pánty so schopnosťou otočenia o 360 stupňov, ktoré sú na rozdiel od jogy ľahšie ohýbateľné. Práve tieto pánty umožňujú 4 možnosti polohovania alebo 4 režimy, podobne ako sme mohli vidieť u Jogy 13. Pričom každá má svoje špecifické využitie. Notebook, režim notebooku, je vhodný pre klasickú kancelárskú prácu. Tablet, zasa na čítanie napríklad elektronických kníh a hranie dotykových hier. Stojan je vhodný pre pohodlné pozeranie videí, prezeranie fotiek a podobne. A stan, ten môžete využiť pre zobrazenie receptov, šetriť obrazovky a podobne. Yoga 11 má 11,6-palcový lesklý LCD dotykový displej s IPS technológiou a maximálnym rozlíšením 1366x768. Myslím, že samotná IPS technológia vám napovie, že je radosť na tento displej pozerať a pracovať s ním. Pozorovacie úhly sú skvelé, farby živé, s vysokým farebným kontrastom a jasom. Dotyková technológia oproti Joge 13 zachytáva len 5 prstov naraz. Pričom opäť využíva dotykovú technológiu bez medzivrstvy pre presnejšie dotyky a tenšie veko. Medzivrstva znižuje totiž jas displeja a skresľuje dotyky. Nad displejom je umiestnená 720p HD webkamera. Krátka ukážka pozorovacích úhlov. Klávesnica je 6-radová čiklet s ergonomicky tvarovanými klávesmi, nízkou hĺbkou stlačenia a príjemným rozložením kláves. Popis je o predprodukčnom kusu odlišný od klasických notebookov. Niektoré klávesy, ako si môžete všimnúť, nemajú popis, respektíve ani priradenú funkciu. Sú teda nefunkčné. Či to tak bude aj u finálnej verzie, zatiaľ nevieme potvrdiť. Nič menej, písanie na klávesnici a hlučnosť kazí nepríliš dobré spracovanie klávesnice predprodukčného kusu, kde je mierne viditeľná vypuklina v strednej časti. Z tohto dôvodu je ťažké ju hodnotiť, preto sa nebudem zaoberať hodnotením ani jej pevnosti. Yoga 11 má skvelý inteligentný clickpad s jemným skleneným povrchom a plytkým stlačením, ktorý poskytuje základ pre pohodlnú a príjemnú prácu. Patrí k tichým, samozrejme až na klikanie pravého ľavého tlačidla, čo je normálne.
Clickpad nami testovaného predprodukčného kusu sa trochu zasekával a spomalene reagoval, pretože sme nemali k dispozícii ovládače. Pri normálnej prevádzke sú jej teploty príjemné a tak na nej môžete pohodlne pracovať, aj keď ju máte položenú na nohách. Čo sa týka výdrže na batériu, za normálnej prevádzky dokáže vydržať až 11 hodín. Batéria je štvorčlánková 42 Wh. Na Yoge 11 nenájdeme žiadne vývody chladenia, ani ventilátor a preto je tichá. Reproduktory sú dve 0,5 W, umiestnené po bokoch, kde je možné vidieť aj ich vývody. Kvalita zvuku je podpriemerná, pretože basy nedokáže až tak dobre zachytiť a čistota sem tam kolíše nie je najlepšia. Objavuje sa aj rušenie. Či je to vlastnosť len preprodukčného kusu, nevieme potvrdiť ani vyvrátiť. Teda aspoň kým neotestujeme finálny kus. V rámci connectivity je 11,6 palcová verzia Yogy, ukrátená o USB 3.0. Čo sa týka ostatných konektorov, tak na pravej strane nájdeme tlačidlo zapnutia a vypnutia automatického otáčania displeja, USB 2.0, čítačku kariet 2 v jednom a napájací konektor, ktorý sme mohli vidieť aj u X1 Carbon a Yogy 13. Na ľavej strane nájdeme vstup a výstup pre slúchadlá, USB 2.0, HDMI, mikrofón a ovládanie hlasitosti. Na prednej strane nájdeme diódu indikujúcu stav batérie a tlačidlo vypnutia a zapnutia notebooku. Na zadnej strane nájdeme slot pre SIM kartu.